Zdravíme vás ako teatrálne brepty a dnes je tu s nami ako náš host. Daniel Žolčák, príjemný dobrý deň, večer, po obede, ráno, noc, kedykoľvek to budete pozerať. Takže v prvom rade by sme chceli veľmi, veľmi pekne privítať nášho úžasného hostia Daniela Žolčáka. Vítaj v našom skromnom štúdiu, alebo ako to nazvať. Ďakujem veľmi, veľmi, veľmi pekne. Je to veľmi pekné skromné štúdio. Myslela som si, tak si to tu obzeral, že je to fajn. Je to fajn. OK, ideme na teba teda takou šokovou terapiou. Takže ako prvá šoková otázka nás čaká, čo pre teba znamená tvoje povolanie? Čo pre mňa znamená? Neviem ti povedať, čo pre mňa znamená, ale mám ho veľmi rád, to svoje povolanie. To je fajn. To je dôležité asi aj, nie? Pre herca, aby mal rád svoju prácu. Asi aj. Aj v divadle, aj všade na mnohých iných frontoch. Ale čo pre mňa znamená? Nejakú prezentáciu samého seba cez nejaké postavy znamená pre mňa byť s ľuďmi, lebo je to práca v kolektíve a vlastne ešte aj odovzdávaš nejakému kolektívu, ktorý sa na to díva, nejaké veci a názory, čiže tak toto to pre mňa znamená. OK. Ostaneme ešte pri divadle. Už si sa teda priznal, že hráš a že si herec, aj keď to asi mnohí tí, čo si to pozrú, to mi dal budú vedieť. Čiže moja ďalšia otázka je, či máš nejakú postavu, ktorú hráš najradšej a naopak takú tú, ktorú vôbec nemáš rád alebo si nemal rád, ak už ju nehráš? No, dobre ste si tu nachystali štúdio. Je tu postava, ktorú som hral veľmi rád. Tu je za nami portrét Doriana G. v režii Mariana Amslera, Oscar Wilde. To som mal veľmi rád, lebo je to zlý, zlý, zlý chlapec. A zlé postavy sa hrajú lepšie ako zamilovaní hrdinovia. Také tie romantické postavičky. A či som mal nejakú postavu, ktorú som že vyslovene nemal rád, to neviem povedať. Ani to nepoviem, lebo je možno akože výber nejakej hry, ktorá sa mi až tak nepáčila, ale ak si členom istého divadelného zoskupenia a divadelného súboru, tak nemôžeš povedať, že toto ja nejdem robiť, lebo sa mi to nepáči. No, čiže tak či tak si k tomu musíš nejakým spôsobom vytvoriť vzťah, lebo ty nemôžeš ísť na javisko s tým, že to je strašná hovadina a že toto, čo tu hráme. No, čiže nie. Sú veci, ktoré som mal viac rád a sú veci, ktoré tak akože urobíš, ale nájdeš si aj k hre, ktorú by si možno nechcela robiť alebo nerobila, ale nájdeš si k nej nejakým tak, lebo ty na to javisko sa musíš stále postaviť. Jasné. Čiže vlastne nemáš takú, ktorú vyslovene nemáš rád, pretože sa skrátka s každou stotožnil nejakým spôsobom. Hej. OK. Dobre, a keď už sa bavíme o tom divadle, teda ty si aj herec, teda v divadle, ale mohli sme ťa vidieť aj na televíznej obrazovke, neviem, v Kukučke, vo Vlkoch a podobne. Tak čo ti je bližšie, divadlo alebo tá televízna obrazovka? Tak divadlo robím o mnoho viac ako nejakú televíznu produkciu, takže to divadlo mi je najbližšie z tých všetkých. A hlavne aj to je to, že my na škole nemáme ten rozdiel, že študujeme filmové a študujeme divadelné herectvo, ale študovali sme činoherné divadlo, činohru. Čiže mám bližšie k tomu divadlu ako k tej filmovej tvorbe. Ale sú to dve odlišné veci. Ako keby hranie v divadle a hranie na kameru je rozdiel. A aj za tie možnosti, ktoré som mal, že mohol som si zahrať aj v takom alebo v takom seriáli, dajme tomu, lebo film som nerobil ešte, tak je to skúsenosť nová. A to máš ako so všetkým, že tak nabeháme kilometre, to rád volám. Že keď prídeš prvý raz pred kameru, ale už si odohrala 10 predstavení, tak si v takom istom strese pred tou kamerou, aj keď hráš v divadle každý deň, ale prídeš pred tú kameru, keď to nerobíš denne, asi v strese, lebo to je zrazu úplne niečo iné. Alebo s dubbingom je to tak, že prídeš na nejaké zborové záležitosti a ja chodím do dubbingu teda málo, lebo nemám na to pri tom divadle nejako čas. A vlastne ja vždy, keď ma zavolajú niečo robiť v dubbingu, tak tam idem s ohromným stresom, lebo to neviem a potrebuješ sa to naučiť robiť. Mal som jednu možnosť, kedy som sa do toho nejakým spôsobom dostal,
Ale vlastne zase je dlhé obdobie, kedy som to nerobil, čiže ja prídem znovu teraz do dabingu a postavím sa pre ten mikrofón a budem v strese, lebo vnímaš tri veci naraz. Niečo ti rozpráva nejaký ujo do uška, dívaš sa na nejaký obrázok a do toho máš čítať texty slovenské a nejako sa tam do toho trafiť, čiže to je také. Ale ak sme sa bavili o tom rozdiele medzi divadlom a telkou, že čo mám radšej, bola otázka. No čo ti je bližšie? Je mi bližšie divadlo ako televízia, ale mám rád aj tamtú záležitosť, ale to divadlo mi je najbližšie. Z tých všetkých zložiek, ak sa bavíme o herectve, čo sa s nimi všetko dá robiť. Uh-huh. No, čiže divadlo je asi pre teba teraz už taká aktivita, bez ktorej skrátka neprežiješ asi takmer ani jeden deň. Tak mali sme COVID, kedy sme bez toho nejak... Mimo COVIDu teda, prežiť, je to také, že... Ale je to také, že áno. Je to skrátka nejaký už akoby spôsob života. No je to už aj to... svojím spôsobom, to je taká droga trošku. No. Ty to potrebuješ. Ty potrebuješ mať stres pred tým predstavením, ty potrebuješ to, aby tí ľudia tam boli a aby si, že im chceš niečo odovzdať a vlastne potrebuješ aj to, aby ti zatlieskali. Takže tak. Čiže, dobre, čiže divadlo je teda niečo, bez čoho teda mimo covidu nežiješ, dá sa povedať, nežijem. Je to nejaká droga. Ale my sa ťa chceme opýtať, že či je ešte nejaká iná aktivita, bez ktorej si skrátka nevieš predstaviť svoj bežný deň mimo divadla. Šoferovanie, to bez toho si musím predstaviť deň, lebo šoferujem veľa a tiež tí, ktorí to budú pozerať, tak asi vedia, že šoferujem naozaj veľa a presúvam sa medzi Martinom a Bratislavou skoro denne. Ale ďalšia taká pridružená vec k tomu divadlu, čo je aj spätá s divadlom, je hudba. A to je tá druhá vec, ktorej sa venujem a tiež jej obetujem veľa času. No, to je nejaká tvoja druhá droga. Druhá, dá áno, sa to tak povedať. Áno, dá sa to tak povedať. OK, čiže už nám teda prezradil, že sa venuješ teda aj hudbe okrem tohto. A je ešte nejaká taká činnosť, ktorú si sa naučil iba vďaka účinkovaniu v nejakej divadelnej hre alebo na televíznej obrazovke? Nenaučil som sa žonglovať nikdy, ani na škole. Potom prišiel jeden kamarát a že tu by som tak mohol žonglovať. Hovorím, že tieto cirkusánske veci si nechaj, my tu robíme činohoru. To ako for. Kvôli divadlu, kvôli nejakej postave, či som sa niečo naučil, tancovať som sa učil. Mám rád tanec, ale taký neuprataný, vieš, diskotéka systém, aj keď už nechodím teda nejako na diskotéky. A teraz naposledy sme robili predstavenie o diaľnici našej nedostávanej a tam boli choreografie. A keď som sa zbadal po prvom niečom, čo sme nahodili, tak hovorím, že dobre, výborne, hajzlový pavúk sa vám tu vybečuje výsku. A podarilo sa to nejako upratať, takže trošku také koordinované tancovanie to bolo, to je fajn, čo som sa naučil. No, odkiaľ teda, tak máš pocit, aspoň ty, že pramení tá tvoja láska k divadlu, prečo sa rozhodol ísť práve akože týmto smerom? Lebo na základnej škole, keď som prišiel do 5. ročníka na druhý stupeň, tak sme tam s učiteľkou slovenčiny urobili také divadielko poézie Pradeno. A robili sme baladické veci Jan Boto a Chalúbka a také tieto... Poéziu sme robili a dávali ju nejako do priestoru a tam ma to veľmi začalo baviť, robiť to divadlo. A potom prišiel 9. maturitný ročník a teda, že kam na strednú školu, nie maturitný, 9. ročník no, na základnej škole a že kam na strednú školu. A bolo niekoľko možností, buď by som šiel na elektriku, za elektrikára, na EZO stavebné v Humennom, alebo potom na technicko-informačné služby, to bol slaboprúd, také tie plošaky a také tieto záležitosti, to ma zaujímalo. A ešte som vyskúšal konzervatórium v Košiciach. Nebola to konzervata štátna, ale vtedy sa to volalo Stredná umelecká škola. Dnes je to konzervatórium Jozefa Adamoviča na Furči. A som tak o tom nejako začal hovoriť a že čo? Tak sme išli na deň otvorených dverí a už som bol rozhodnutý, že áno, tam chcem ísť, že chcem sa hrať. Mhm. Že sa chcem učiť hrať. No a to som si tak aj zlízol doma od detka, od babičky, že synu, najprv si urob remeslo a potom si hraj komedianta. Oh. Ale neposlúchal som. Vychodil som tú strednú školu, potom ma neprijali na VŠMU, teda nie, do Bystrice ma nevzali. A už som to chcel zavesiť na klinec, že v žiadnom prípade.
tak som medzi tým robil šoféra a stolára a potom som išiel na VŠMU a tu sa to podarilo a vlastne som za to rád. Potom už aj prestali nadávať, že remeslo si si mal urobiť. Mm. Tak som ho urobil, ale v tomto. No, takže išiel si si proste za svojím. Hej. To je správne. A mal som možnosť ísť si za svojím, lebo rodičia ma v tomto podporovali. No, tak to máš výhodu. OK, no už si nám vlastne tak akoby načrtol, že teda ďalšia otázka je, že či hráš rád kladné postavy, alebo skôr tých záporákov. Tak ale ty si povedal, že teda je jednoduchšie hrať je, toho záporáka. Je ako keby jednoduchšie, ale máš viac vrstiev, alebo viac možností ako toho záporáka. Vieš, že tam nie sú hranice vlastne v tom, pri zápornej mm-hmm. postave, že ty si môžeš dovoliť čokoľvek, pričom ten romantický hrdina má byť proste nejakým spôsobom jasné. romantický a máš málo možností, jak vybočiť z tej onej, mm-hmm. pričom pri tej zápornej postave tam je veľká tá škála toho, čo a ako spraviť, aby to bolo zaujímavé. No, čiže z toho plynie, že čo robíš radšej záporákov? Robil som aj romantického hrdinu a robil som aj záporáka. Teraz hovorím o tom, že máš to radšej, lebo máš viac možností. Uh-huh. To, že potom ti niekto povie, ty si taký zlý ako v tej postave, to není pravda, že taký si bol zlý, len však to bola postava, no som nebol ja. Ale lepšie sa to ako keby kreuje tá záporná postava ako taký romantický zamilovaný hrdina. Je nejaké heslo, ktorým sa snažíš riadiť v živote? Heslo? No, nejaké, tak akože životné moto? No, niečo také. Detko mi stále povie, keď odchádzam z domu a vidíme sa málo, tak mi vždy povie, môžem aj po našom normálne, nie? Že povie mi, synu, trimše pri žemi. Lebo kto vysoko lieta, prudko spadne, tak sa snažím držať pri zemi, aby mi z ničoho nepreskočilo a aby som nemal nejaký namyslený pocit alebo niečo, o to sa snažím. To je fajn moto od detka. To je výborné. Nie je to žiadne internetové synu, moto, ktorým sa... Synu, trimše pri žemi, bo keď z vysoko lietaš, to nízko spadneš. Také mi dávajú rady do života. A toho sa držím. Dobre. Je v poslednej dobe niečo také, čo ťa naozaj že potešilo? Že si mal skrátka z toho takú úprimnú radosť? Mám úprimnú radosť z toho, že aj napriek situácii, aká je, tak máme dovolené hrať pre ľudí a máme možnosť stále hrať pre plné hľadisko, čo je veľmi dobrý pocit, lebo hrať pre nejakú 25% kapacitu je z môjho pohľadu nezmysel. Nie sme v nejakej pivnici, kde je 40 ľudí, ale máme 200 miestnú sálu a keby sme mali ísť na 25%, tak tam sedí 50 divákov a to vidíš, že je to málo a tá odozva nie je naspäť. Tak z toho mám radosť, že hráme každý deň. Zatiaľ sa žiadne predstavenie nerušilo kvôli nejakým covidovým opatreniam a je to veľmi príjemný pocit sa postaviť na javisko, keď vidíš plnú sálu. Aj v situácii, v akej sme. Je to super. No, dokedy? To je otázka. To už nemusíme riešiť, fajn, ale je to fajn. Máme tu 5 kartiček. Myslím, že 5, na ktorom na každom jednom je 5 slov a ty si vyberieš jednu. Hej, sú tam akože random slova. Mm-hmm. No. A máme tu tento úžasný hudobný nástroj, ktorý sme dneska kvôli tebe boli kúpiť. Cej pištol. Áno. A môžeme ti kľudne dať aj nejaký čas, keď budeš potrebovať a máš na to... Ale to ste mali Fischera zavolať na skladanie pesniček. Ale to... Aj Fischera zavoláme. A jemu potom dáme takú úlohu. No ale proste musíš poskladať pesničku. Takže si môžeš vytiahnuť sú tu zaujímavé slova. Nepokrč. Opačne. No. Prečítaj slova. Rozum. Káva, rande, mágia a kráska. A keď sa dobrovoľne vzdám? Nie, to tak nefunguje. Neplatí. Dokým nezložíš, tak nejdeš von zamknúť. Môžeme ti dať čas na premyslenie. Dajte mi čas. Akože. Tak stoj. Čiže, budeme to repovať, alebo ako... A ako ty chceš. Lebo... Môžem, jak to je.
Snažíš sa? No tak toto, počkaj, zoom. Že to je? Dobre, mám to. To si nevšímame, hej, to zaretušujeme. Takže pokračujeme ďalšími 10 otázkami. Teším sa veľmi. Prvá otázka je, že čím si ťa dokáže niekto získať a čo ťa naopak na ľuďoch irituje? Môžeme dať jednu odpoveď na obe otázky. Čím si ma vie človek získať aj čím ma vie iritovať je to, že ak sa niekomu chce robiť, tak tým si ma človek získa. A rovnako ma vie aj iritovať, keď sa niekomu nechce robiť a hľadá možnosti alebo cestičky, ako sa to nedá. A to je všetko? Ničím iným ťa nedokáže iritovať alebo ste získať? Nejaké vlastnosti? Asi je viac tých, čo má ľudí, alebo teda veci, čo ma vie iritovať na ľuďoch. Mám rád, keď sú ľudia otvorení, keď sa vedia spolu rozprávať. Mám rád dobrú spoločnosť, tým si ma ľudia vedia získať, ako sa chovajú k sebe a k iným ľuďom v tej spoločnosti. A iritujú ma ľudia, tí, ktorým sa nechce, tí, ktorí sa stále sťažujú a neviem ešte, jak by som to povedal. Tak už ak niečo robíš, tak to rob, a keď sa ti to nechce, tak proste choď robiť niečo iné. Dobre, a čo teba najviac baví? Kedy si najšťastnejší? Keď robíš čo? Okrem divadla alebo svojej roboty. Mňa baví každá robota, aj tá mimo umelecká. Aj varíš? Aj varím. Aj to ma baví. Aj rád kosím trávu, aj rád rúbem drevo. Aj všetko s tým spojené ma baví. Čiže je to, ja mám veľmi rád manuálnu prácu, keď prídem domov a je to taká vypínačka. Prídem domov, zoberiem do ruky sekeru, kosačku a toto je absolútny ventil a psychohygiena absolútne dokonalá. To mám veľmi rád. Dobre. Takže ešte vieme o tebe, že si aj hudobník. Máš nejakú svoju najobľúbenejšiu skladbu? Mám najobľúbenejšiu kapelu. Orchester Žána Valžana. Potom mám ešte nejaké obľúbené kapely SKD Pozitív a... Toto není reprezentácia. Reprezentujem, ale však to všetci vedia. A či mám najobľúbenejšiu skladbu? Uh-huh. No z tých pesničiek, ktoré hráme, mám obľúbené, dalo by sa povedať všetky. A takú nejakú, že srdcovku mám, ale mimo Ojeve. A to sú skôr také tie klavírne záležitosti. Mám veľmi obľúbenú skladbu Dívam se, dívam od Mistra Hapku. Uh-huh. To je moja srdcová skladba. Opíš sa jednou vetou. Opíš ma jednou vetou. Nie. Nie. Neviem sa opísať jednou vetou. Musíš sa vedieť opísať jednou vetou. Milý, zabavný, šikovný a poďme, buďme kamaráti. OK. OK, tvoje OK. Dobre. Čo mám povedať? Tak počkaj, čo povedal Matúš? On povedal, že je... Dobre, hral si aj teda postavu Doriana Greya. Áno. Máš s ním niečo spoločné? Lebo asi všetci vieme, o čom je Dorian Gray. Z tej dobrej strany asi možno to, že tiež my sme samozrejme robili trochu inú adaptáciu, ako je to napísané v románe, trošku to bolo také poposúvané a v rámci divadla urobené trochu inak, ale spoločné. On tiež na začiatku mal veľmi rád ľudí a spoločnosť. Tak to áno, ale potom tá seba deštrukčná záležitosť, ktorá sa tam u neho začala diať, tak to dúfam, že nemám. To dúfam, že nemám, ani nechcem, aby sa to niekedy v živote stalo. A ako sa ti stvárňovala tá postava? Dobre, lebo tiež už od polivice bol zlý a to už sa dalo tam varírovať hore dolu.
No ale tak ja už dnes nezahrám to, že som 18-ročný chlapeček a akože radosť zo života a všetko to... Dalo sa. Keď som zbadal tie fotky, jak sme to išli zahrať teraz po roku a pol, hovorím, že počkaj, to už by sme mali prefotiť, lebo to trošku spred 4 rokov už tak nesedí, ale dobre. Hralo sa mi to veľmi dobre. Bol som veľmi rád, že takýto typ divadla v Martine vydržal 4 roky. Zahrali sme krásnych 40 repríz a mali sme to vo väčšine prípadov vždy vypredané, čiže to je skvelé, že sa to chytilo, lebo sme sa toho trošku báli, že či to takýto typ divadla, či si nájde svojho diváka a našiel si. A teraz nehovorím, že na to chodili iba mladí ľudia, ale normálne, že spektrum rôznych ľudí, aj starších, aj najstarších, aj tých najmladších a bolo to fajn. No keď sme pri téme divákov, tak máš trému pred deťmi? Pred detským divákom? Nemám trému pred detským divákom, ale za to účinkovanie, čo robím divadlo, že naozaj, tak som chcel urobiť nejaké 3 alebo 4 rozprávky pre deti. A je to veľmi náročné, je to vyčerpávajúce, pretože ty môžeš hrať aj 3-hodinové predstavenie, ťažkú drámu a vyčerpá ťa to nejako, ale pri hodine až hodine a pol pre deti je ten... Výdaj energie je úplne, že iný a absolútny, lebo môžu prísť deti, ktoré prídu s rodičmi a vtedy je to predstavenie také, že tak tí rodičia, ak sedia pri tých svojich jednom, dvoch, troch deťoch, tak je to iné, ako keď príde nejaká škôlka alebo príde prvý stupeň a majú tam jednu učiteľku na 30 detí a vtedy sa dejú šialenosti. Aj na javisku, aj v hľadisku. A upratať 200-300 deciek, že ticho, aby ťa počúvali, keď sa chytia, že ty trošku začneš s nimi hrať, ako keby hru, že ich zapojíš do toho deja a trochu im to dovolíš viac a si skončila na tom javisku. Proste sa to nedá upokojiť ani nič. To je presne, že daj maliček, ale berú celú ruku hneď. A v tom je to energicky, akože energeticky veľmi náročné a vyčerpávajúce aj ich ako upratať a posunúť sa ďalej v tom deji, ale nemám rešpekt, to mňa to baví veľmi, hrať aj pre detského diváka rozprávočku, ale myslím, že každý herec by si to mal vyskúšať. A s trémou celkovou si ako na tom? Nemával som trému vôbec. Okay. Potom bolo obdobie, že som sa tak chvíľu bál, potom som si na to tak nejako zvykol a teraz na sebe pozorujem vec takú, ja neviem, či to je post-covidová nejaká záležitosť, ale už sa mi stalo aj také, že som sa bál výjsť na javisko pri veci, ktorej som si bol istý, že tam vlastne není problém, nič. A prišlo tesne pred predstavením také niečo, že teraz môžeme to psychologicky rozobrať, že čo to je, či som už starý a je to zodpovednosť, alebo čo to je, neviem, čo to bolo, ale stane sa to sem tam, že takéto precitnutie, že idem, neidem, máš taký viem, neviem a je to veľmi, veľmi zvláštne. Čak, lebo väčšinou býva, že na začiatku býva hercom, akože na začiatku kariéry. A ty to máš tak opačne. No. Neviem, čo sa to deje. Ale to sa nedá povedať, že na začiatku kariéry býva hercom zle a potom už im není zle, lebo poznám aj ľudí, ktorí sú už aj starší odo mňa a tiež mávajú trému pred predstavením, čiže to sa nedá urobiť z toho tabuľka, že komu kedy je zle a kto kedy má trému a kedy ju nemá. Ale to také šteklenie vnútorné je vždy dobré. Dobre, a keby si nebol hercom, tak by si bol čím? Kamionistom. Prečo? Neviem, lebo ma vždy bavilo šoférovať. Dobre. A mám akože darček jeden, mám v rodine veľa kamionistov a mám sen povoziť sa na kamióne, nie že dopredu, ale cúvať s návesom, to mám taký sen. To musím spraviť raz a na východe sa to dá, tak ja raz, keď budem mať trošku času a pôjdem na východ na dlhšie ako na nedeľný obed, tak pôjdem si zacúvať s kamiónom. Dobre, tak ti držím palce. Dobre, ešte máme 3 otázky posledné. Keby si mohol na sebe zmeniť jednu vec, tak čo by to bolo? Zmeniť jednu vec v rámci vlastností nejakých, alebo... Všeobecne, môžeš si vybrať. Mal by som sa naučiť viac rozprávať s ľuďmi, alebo, jak to mám povedať,
Mňa keď niečo trápi, tak ja o tom nehovorím a držím to v sebe, vo vnútri. Aj keď ma niekto akože naštve alebo irituje, tak ja to nepoviem a držím si to v sebe. A potom ma z toho bolí žalúdok a všelijaké iné hlavičkovské veci sa dejú. To by som sa mal naučiť rozprávať o veciach, ktoré sa dejú. Chápem. To je dôležité. Lebo keď nemáš napísaný text, tak to je problém. Napísané texty, to je v poriadku. To zahraš nejak. Ale tak povedať, čo v tom osobnom, áno. A keby si sa mal prirovnať k nejakému zvieraťu, tak aké by to bolo? Ja už som hral raz jednu takú psychologickú hru. A tiež sme mali hovoriť, že aké zvieratko si predstavuješ, že si potkan. Vtedy vyšlo zo mňa, že potkan. A prišli sme na to, že to vlastne nie, že my, aj ja sa ho bojím, toho potkana, ale vlastne ono je to veľmi zaujímavé zvieratko. Veľmi životaschopné a veľmi priebojné. Takže potkan. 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 Potkaneska. Žulčak Norris potkan. No a posledná otázka je, že čo by si, na čo by si chcel upozorniť ešte svojich budúcich kolegov, hercov? Čo by si im odporúčil? Aby to mali radi, aby rozmýšľali nad tým, že divadlo je veľmi dôležité, aj keď sa nám niekedy zdá, že to už v nejakej ďalšej budúcnosti blízkej alebo ďalekej nebude, však sme to zažili, že prosto sme boli na konci radu, ale je to veľmi dôležité. A teraz, keď sme opäť začali hrať, tak to vnímam. Ľudia majú radi kultúru a radi sa chodia dívať. Jedna vec je ísť do kina, ale iná vec je prísť na divadlo, naozaj si sadnúť do tej sály a celé to streamovanie a všetko, ja viem, že to je záchranná vec, aby to nejakým spôsobom žilo, ale ono to na konci dňa nežije, lebo pozerať si divadlo na počítači nemá veľmi zmysel pre mňa. Pre mňa teda hovorím za seba. A pre kolegov by som iba povedal, že aby sa nebáli, a je to veľká obeta byť v divadle a byť herec, ale vlastne má to ten zmysel, že to tým ľuďom niečo odovzdávaš proste každý deň a nie sú to hlúposti a v tom vidím veľkú myšlienku a silu toho divadla. A vieme, teraz vieš, nejdeme filozofovať o tom, koľko sa zarába v divadle alebo nezarába, všetci vieme, že je to príšerné, ale napojiť sa na tú myšlienku, že chcem to robiť práve kvôli tomu, že tým ľuďom niečo odovzdávam, tak to je podľa mňa veľmi dôležité. Náš rozum piješ kávu, nevytrčaš príliš stavu, tomu čískej pekná baba, pri káve je vôľa slabá. Kráska na rande nemá láka, ženská mágia je taká, že práve mne zotne hlavu, ja som však chcel iba kávu. Nie, nebolo to také zlé. Vidíte všetci, je to výborné. Každý herec by si mal prežiť svoje 15 minút.